A ja medzi nami vítam Peťa Kováča, dobrý deň, vítaj. A my sa budeme dnes venovať malinám, ostružinám. Nepoznám človeka, ktorý by si nepochutil na malinách. To je teda ani ja, najmä je to super ovocie v lete, pri bazénoch, naozaj nenáročné rastlinky. Áno, sú to rastlinky, ktoré sa teda môžu ocitnúť v našich záhradkách, len musíme s nimi vedieť robiť poriadok, pretože vieme, že malina je taká pomerne rozpínavá beťárka a má teda aj trne, ktoré občas vedia poškriavať alebo popichať. Tak poďme si povedať o tom, kde by sa mali ocitnúť maliny, ostružiny, aké máme novinky. Nech sa páči. Dobre, tak začal by som asi od toho, že naozaj, že maliny aj tie černice, ostružiny sú veľmi nenáročné kríky. Každý si ich môže vysadiť na záhradu. Preferujú skôr aj možno také polotienisté miesta. A ako si spomínala, áno, maliny sa rozrastajú. Oni si naozaj urobia miesto tam, kde chcú ísť, alebo teda idú tam, kam sa im páči. Dokonca aj u mňa doma. Chcel som im dať nejaké miesto a zrazu za 3 roky sú o 4 metre ďalej. Áno? Čiže naozaj na toto treba pamätať. Naši šľachitelia nám dali odrody, ktoré sa zmesia aj do kvetináčov, čiže doma balkóny alebo nejaké terasy sú odrody, ktoré sú zakrpateného zrastu. Máme ich aj tu, ktoré sa naozaj veľmi dobre do tých balkónov, črepníkov. Tam len odporúčam tým, že máme strašné horúce letá, aby tie črepníky boli aspoň hlinené, spálené, nejaká keramika, aby boli hrubé a odporúčam niekedy dať aj dovnútra polystyrén, aby to neprepalovalo. Nie ani od zimy, ale od toho leta. Áno. A čo sa týka odrôd, tak máme teraz aj takú novinku v ríši malinovom, takže odporúčam pre všetkých, kto už má nejaké malinovsko, tak je to táto vlastne medvedia malina. Je to od japonského šľachtiteľa pána Hára. Dostala sa aj tam k nám na Slovensko, ako inak cez perfektných pestovateľov z Holandska. Medvedia malina, áno. Medvedia malina je naozaj vidieť robustná. Ja keď som ju videl prvýkrát, tak som si aj myslel, že to je taká zhruba nejaká kríženec so stružinou. Ale ako je vidieť, že naozaj je to robustná malina, veľmi bohato rodí, kto má suché polohy, tam, že moc často nepolieva na nejakých venkovných záhradách alebo na nejakých letných, tak veľmi odporúčam túto malinu. Moc sa nám nerozrastá, dorastá do výšky 1,5 až 2 metre, ale krásne nám zakvitne a zhruba celé leto až do septembra máme bohatú úrodu. Ja osobne som tie plody ešte nemal možnosť ochutnať, ale tí, ktorí ju ochutnali, takže naozaj sladko-kyslé chuti, veľmi robustná. Aj to ako keby taký malinový stromček, preto aj ten názov medvedia malina, čiže taký stromček máme v záhrade. Čiže nevieme teraz povedať, že či má ten prívlastok medvedia práve preto, že má robustné tie, ako keby tie výhony, alebo plody. Sú aj väčšie možno? Medvedie? Sú aj väčšie, veľké? áno, ale že ten medveď je taký robustný, tak asi od toho, že asi aj odolná proti tým chorobám a škodcom. A najmä to, že nám môžeme mať ako keby taký malinový stromček, pretože poznáme malinoviská, sú také kríky, alebo černice a ostružiny sú naozaj také robustnejšie rastliny. Takže šľachitelia nám pripravili takúto novinku, veľmi sa na ňu teším a som zvedavý, ako budem v lete ochutnávať s mojou rodinou plody. Takže som veľmi na ňu zvedavý. Dobre, a čo sa týka možno tej starostlivosti, ty si povedal, že trošku polotieň alebo dobrú závlahu a tak ďalej, starať sa a upratovať ju, alebo teda vymedziť jej trochu ten priestor. Čo napríklad pôda? Preferuje možno nejakú takú klasickú alebo kyslejšiu, alebo akú pôdu? Nie je taká náročná? Pri malinách preferujem jamu aspoň zhruba 50x50 cm vykopať, dodať nejaký sušený maštálny hnoj alebo nejaký slepačí, premiešať to so záhradným substrátom a spolu s rašelinou. Tá je kyselkastá. Maliny majú radi kyselkastú, poznáme to aj niekde, oni rastú aj ostružiny pri lesoch, naozaj tam je tá pôda taká kyselkastá. Ale čo je veľmi dôležité je, ak chceme zamedziť tomu obrastaniu na inú plochu, tak stačí nám nejaká nopová fólia alebo proste nejaké zábrany, aby sme mohli mať tú malinu v tých medziach, kde ju chceme mať. Videli sme to, že sa to dá korigovať ten rast, ako samozrejme aj nejakým takým oplotením alebo nejakými podpornými stĺpikmi, palicami a tak ďalej, Peťko? Áno, ukážeme si to vlastne aj na obrázkoch. Ukážeme, áno, vidíme. Príklad, tuto máme pulverizované maliny, kde vlastne máme ešte aj sieťku. Tá sieťka nám slúži na to, aby nám tie obrasty, lebo tie maliny sú naozaj tiež ťažké, aby sa to nepolámalo, tak vlastne zarastá na to do tej sieťky a je to vyviazané k trondrôtom, aby nám tá malina vlastne nepadala na zem. Čiže naozaj všetci, čo majú malinoviska, odporúčam tam dať, a keď nemáme nejakú konštrukciu, tak niekde nejakú bambusku, nejakú oporu, pretože tá malina nám bude vlastne takto ako keby padať a potom sa tam nedostaneme. Tuto je vidieť príklad tej fólie. Tá fólia je tam veľmi dôležitá, aby tá malina nám nerástla ďalej.
môže sa stať, že nám bude, ale ona sa udrží v tých medziach. Tá fólia je ešte dole zapustená zhruba 40 cm do zeme. Aha. Kto začínate so sadením malín, kľudne ich môžete dať od seba, ako je tuto je 50 cm. Možno si niekto povie, že to je moc na husto, ale práve že nie, lebo vy tam necháte len tých pár výhonov, na ktorým budú naozaj také maliny, ako je o veľkosti prsta, ako je o veľkosti eurovky. Keď máme nejaké vyvýšené záhony, tak potom sa používajú pri malinách takéto typy konštrukcie, kde máme vlastne zhruba 60 cm od zeme prvé vedenie drevené a potom máme zhruba ďalších 60 až 80 cm ďalšie vedenie, pretože naozaj tá malina ona nám ovísa. A toto obdobie v lete je veľmi búrkové. To znamená, že ak máme krásne zarodené maliny a príde nám do toho búrka, tak nám to môže aj normálne polámať, strhnúť plody, to sa stalo dokonca aj mne, preto som musel takúto konštrukciu si dať spraviť, aby som zamezil tomu padaniu týchto malín. A ak nemáme možnosť tej konštrukcie, tak znova naozaj tá opora, tá bambuska. Áno. Čo sa týka napríklad tých černíc, černice, by si neverila, ale tam oni dokážu zarodiť až 90 tón na hektár. Pri tých perfektných pestovateľských podmienkach, to je skoro ako jablká. Ale doma naozaj to potrebuje konštrukciu. Sadíme černice od seba zhruba, to sú takéto krásne kríky, ako je tento jumbo, 1 až 1,5 metra. Nie ako maliny, ale trošku ďalej. Áno. Ak doma napríklad vinič, tak to sadím pri viniči, pretože naozaj tá liana alebo ten výhon je veľmi dlhý a rodí na dvojročnom dreve. To znamená, že ak tam máme nejaké suché výhony z tohto roka, tak ich odstraňujeme. A takýto jeden výhon dokáže naraz až 5 až 6 metrov. A v lete ho naozaj môžeme zostrihnúť na tie 3 metre alebo na 2,5 metra, že z tých výhonov na ďalší rok bude mať krásnu úrodu. Áno. A aby sme zabránili trošku aj škodcovia. Vtáci majú radi černice, dokonca viac než maliny, nerozumiem prečo, asi to je lepšie ovocie, chutnejšie, zdravšie. Tak to treba zakryť nejakou fóliou. Áno. Peťo, vieme, že maliny, ale aj černice teda dozrievajú ako keby postupne, že majú pomerne dlhé obdobie toho zretia. A vieme, že ich zbierame a zostávajú tam potom také sušie kostrnky alebo niečo. Treba sa možno aj počas tej sezóny s nožnicami priblížiť, niečo občas prestrihať, alebo treba ich nechať voľne žiť, kým teda rodia a až potom ich nejakým spôsobom sanovať? Dôležité je pri malinách, ak tam tieto kostrnky, tie suché, odumreté výhony, tie môžeme aj počas vegetácie odstrihnúť. Ale veľmi dôležité je, že tie nové malinovisko, čo tam nám rastie zo zeme, tak ich nehať raz a už aj to privezovať pri nejakú oporu, pretože na tých býva väčšinou na ďalší rok úroda a veľmi bohatá úroda. A keď aj máme veľmi veľké rozrastené malinovisko, tak sa nebojme aj tam urobiť také cestičky. Tie cestičky my urobíme ako keby so špagátom, aby nám tam nezarástli a veľmi takto máme krásnu úrodu a dostaneme sa do stredu, že nepostúpame po tých malinách. Čiže to je veľmi dôležité. A sú odrody malín, máme jedenkrát rodiace, dvakrát rodiace, máme žlté, máme fialové, máme dokonca čierne maliny. Táto spektrum je tu obrovské a odporúčam pre nejakú 4-5-člennú rodinu zhruba nejakých aspoň 10 kríkov, keď prídu aj susedové deti, tak aj k nám domov, čiže to je aj 15. A vám to krásne zarodí a potrebuje to len starostlivosť teda trochu okopať, nahnojiť to MPKčkom, dať tam nejaký ten slepačí trús alebo proste nejaké takéto biologické hnojivo, aj možno kompost. A poprivezovať naozaj tie výhony, teraz mi chodí veľmi veľa fotiek, ako to majú také poprevýsané, škaredé, hovorím, dajte tam bambusku, takto to krásne priviežete a máte nádej na krásnu úrodu v tom lete, keď budú pri bazénoch. Hej, Peťo, a teraz je aj to vhodné obdobie, ty si povedal, že aj pre začiatočníkov. Ak by sme si chceli založiť malinovisko, je teraz to obdobie, aby sme teda zasadili tie kríky? Áno, teraz je to najvhodnejšie obdobie. Môže v kontajneroch sa dajú maliny sadiť počas celého roka, ale najlepšie najmä kvôli tej vlahe, ale aj na jeseň. A odporúčam, kto úplne amatér a začína, tak nech si vyberie dvakrát rodiace maliny, ako je Aroma Queen, žltá malina, ako je Fall Gold, alebo Zeva 3, ktorá vám krásne zarodí a nepotrebujete takú špeciálnu starostlivosť ako u jedenkrát rodiacich, lebo tam to strihanie je trošku komplikovanejšie, ale to si potom povieme aj na budúce. Hej, mňam, tak si mi urobil chute. Ešte sa len teda účinne brániť, aby sme nevyšli z toho malinoviska poškriavaný celý. Áno, to je vždycky robota. Príklad pochylový kýblik trvá niekedy aj hodinku, naozaj. Ale sú odrody, máme aj také, ktoré nemajú tie ostné, ako tajbery alebo nejaké krížence.
ale zase majú svoju nevýhodu, rodia nám len raz do roka a niekedy nám vedia aj pohniť, keď do nich zaprší, takže asi tak. Vydržíme to. Vydržíme. Škriabance stoja za to, aby sme si na sladkých malinách pochutili však. Ak do zahraničí ten fičí, takže, áno. takže tak. Dobre, myslím si, že nepotrebujeme žiadny dovetok, len poďakovať Peťovi za zaujímavé informácie, ktoré vám všetkým samozrejme prostredníctvom tohto rozhovoru posunul a my ideme do našej kuchyne.